Hello, tu je Jablko. A malý situation update vonku je práve hovno cuc a cucá hovno a celá ulica plná psov šteká na hovno cuc, cucajúci hovno a keďže ja, som si povedal, že toto je ideálny čas. Začal nahrávať nový turbotyp. A tento bude fakt asi krátky a bude troška iný, pretože ukážem nejaké MySQL a zrejme bude určený hlavne takým ľuďom, ktorí majú predstavu, čo je MySQL, MySQL, alebo ako to chcete vyslovovať. Ale nie sú tam nejakí extra borci, pretože ťažkí developeri sa ma asi vysmejú. A bude to pre nich úplne samozrejme a budú na mňa nadávať, ale možno nejakí ťažkí developeri mi budú vedieť poradiť, že to robím zle alebo niečo také a povedia mi, ako to mám robiť lepšie. Každopádne, je to iba taký malý tip, čo som robil, niečo, čo som potreboval dosiahnuť, keď som robil Nauč sa písať, túto stránku, kde tu máme nejakú vetu a keď kliknem doľava, tak sa mi načíta nová veta, môžem ísť ďalej doľava, nová veta, doľava a tak ďalej a doprava naspäť, hej. A dajme tomu, že ak napríklad prídem priamo na jedno z týchto slov, napríklad, že hamba, načíta sa mi táto stránka, ja to ukážem ešte raz takto, načíta sa mi táto stránka a načítala sa mi a zároveň tu mám samozrejme tieto linky na predošlý a následovný. A čo ja som chcel je vytiahnuť URL adresu toho následovného aj toho predošlého linku v jednom query, aby som mal iba jeden select, v podstate jeden select. A chcem ukázať, ako na to približne. Možno to niekomu pomôže, možno to niekto ešte nepozná. Takže mám tu jednu tabuľku, the stuff, a z nej chcem niečo vybrať. Čiže hovorím, že chcem vybrať URL adresu, hej, mám to uložené ako URL a chcem vybrať the stuff. Čiže ešte raz, čo chcem spraviť? Mám nejaký riadok v tabuľke a ja chcem v jednom query vytiahnuť predošlý a nasledovný riadok, aby to bolo jasné, čo sa vlastne snažím dosiahnuť. Čiže vybrám URL z the stuff, kde ID je menšie ako to moje aktuálne a to moje aktuálne bude, ja si vyberiem napríklad toto Rytmusov Flow, kde ID je 8. Čiže chcem vytiahnuť najprv tú predošlú, čiže usporiadam si to pre istotu podľa IDčka zostupne a limitujem to na jedno, čiže vytiahnem jeden, ktorý je pred osmičkou. Čo sa stane? Vytiahol som pyramídy, čo je správne, pretože Rytmusov Flow je tu a tu sú pyramídy. OK, to je jeden query. A teraz chcem spraviť, ja si ho skopírujem a teraz chcem spraviť opak, hej? Čiže chcem vytiahnuť také, čo je väčšie ako 8, akurát, že si to usporiadam naopak a zasa limitujem jeden a execute, boom, zdvihlo, hej, devina, dobre. A teraz chcem niečo, čo mi vytiahne zdvihlo aj pyramídy naraz. Čiže ja môžem spraviť takzvané subquery v SQL-ku. Čiže ja si môžem spraviť select selectov. Čiže select, tento prvý select nejak nazvem si ho as prev, to bude tie moje previous, a respektíve tento si nazvem, ten, ktorý som si predtým uložil do schránky, nazvem previous a tento nazvem next. Čiže obidva som si sem hodil, do zátvorek som dal tie svoje predošlé selecty, nejaký alias som im dal, nazval som si ich nejak a zgrupil som ich pod tento select. Čiže teraz keď spravím execute, vyberie mi to aj pyramídy, aj zdvihlo. Čiže mám predošlú a mám next a vrátilo sa mi to v jednom query, aj keď na pozadí sa ich samozrejme odohralo viacej, vykonali sa nejaké subqueries a tak ďalej. Ale chcel som im poukázať to, že takéto niečo sa dá spraviť v MySQL, čiže možno niekomu, kto je na tom ako ja, čiže niekto, kto nie je absolútny mega hyper expert v MySQL-ku, tak možno mu to nejak pomôže a tak, a prestanem kecať a pôjdem sa ďalej venovať počúvaniu hovnocúcej symfónie. OK, brm.